Narodila som sa v Košiciach, kde som vlastne zostala celý život a vždycky sa usmievam tomu, že som sa stade nikdy poriadne nepohla naviac ako 2 týždne na nejakú dovolenku. Plnú časť svojho detstva som prežila u svojich starých rodičov, kde som vždycky po škole prišla k starej mame, ktorá sa o nás veľmi pekne starala a venovala sa nám a naučila nás všetky potrebné veci, ktoré jedno dievča vtedy muselo vedieť. Čiže možno tam je niekde taký celkom prazáklad toho vzťahu k nejakej ručnej práci. Nebola som práve najvzornejšia, tak sa nejakým rozhodnutím rodičov vlastne dohodlo, že pôjdem na priemyslovku elektrotechnickú a potom som šla ďalej študovať techniku. Koniec toho štúdia bol v 86. roku, kde predstava, že sa niečo zmení, bola úplne futuristická. Po skončení školy som samozrejme chvíľku robila inžiniera, ale ja som sa neprestala venovať tej móde, nebyť tejto politickej zmeny. Neviem, kde by sa ten život uberal, určite by som toto nerobila a nevyzeralo by to tak, ako to je. Takže ja ďakujem, že sa to stalo. Súčasťou mojej tvorby nedeliteľnou a možno, že aj nosnou je vlastne odevná tvorba. Šijeme na mieru podľa potrieb a prianí, ktoré ja potom svojím vstupom vlastne korigujem. Je to priateľsko-psychologický rozhovor, kde ja vždycky tvrdím, že je to skoro ako u doktora, že sa ten človek musí vyzliecť, nielen fyzicky, ale trochu podkryť svoju potrebu, lebo šaty pokladám za veľmi osobnú vec. Maľba je súčasťou mojej práce a mám skôr také mozaikové videnie sveta, že si skladám nejaké udalosti, farby, vzory, nápady do nejakých malých takých útvarov a z nich si potom vyberám, čo by som chcela robiť. A potom mám druhú takú momentálnu tvorbu, že veci, ktoré sa mi už časom nejak nepáčia alebo nepokladám ich za také vydarené, tak ich jednoducho premalujem. Hľadaním chýb, ktoré chcem zakryť v tej starej maľbe, dokážem vlastne vytvoriť niečo celkom nové. A to je také pre mňa niečo ako keby tajúplné a také hľadanie. Celou tou mojou tvorbou sa vynie vec, že sú to veci, ktoré neexistujú. Nemám potrebu kresliť veci, ktoré existujú. Ja veľmi tento vzletný eterický spôsob komentovania a výtvarného umenia nejak nemusím. A ja si myslím, že tie veci sú ďaleko jednoduchšie a prozaickejšie a že oni fungujú aj bez toho, aby ste o tom zbytočne kecali. No. Ahojte. Čau. Tak, už som prišla asi do hotového. Tak sa naplň. Keď ste to vybavili. To je dobré. Hej. Bola som oslovená jedným hudobným vydavateľstvom, aby sme pre ženskú časť interpretov tohto vydavateľstva robili kostýmy, v ktorých ich potom prezentovali na jednotlivých podujatiach. Cieľom tohto projektu je nielen umocniť nejaký hudobný zážitok, ale teda nielen, aby človek mal hudobný zážitok, ale aby to bolo aj vizuálne umocnené. Toto je moje obľúbené knihkupectvo. Dnes som si prišla vybrať nejaké knižky, budem mať trochu voľná, takže čo by si mi poradila? Pojem oddychovej literatúry je pre mňa viac menej neznámy. Pre mňa je to viac menej strata času. Keď ten text mi nič nehovorí, buď obsahom alebo štruktúrou, tak tú knižku odložím. Najúžasnejšie podľa mňa na tých knižkách je, keď tam nájdete svoje alter ego. To znamená, že keď niekto miesto vás povie to, čo si vlastne myslíte, ale
inými slovami a možno presnejšie, ako by ste to dokázali povedať vy. Teraz sme vo štvrti, kde som vyrastala. Toto je vlastne ulica môjho detstva. Zostali z nej z nášho domu po babičke len 2 stromy. Jeden od susedov, tento orech, a breza, ktorá bola rohom našej záhrady. Ak mám možnosť sa dostať do týchto končín, nevynechám nikdy, aby som neprešla touto ulicou. Keď celý deň človek sedí v ateliéri a robí takú pomerne statickú prácu, je dobre si nájsť nejaký spôsob, ako si prečistiť hlavu. A môj najmilší spôsob prečistenia hlavy je sadnúť na bicykel a jazdiť, pretože toto spojenie jazdy s prírodou, s takým ako dýchaním, vypnutím, často počúvam muziku, ako keby som sa úplne odizolovala od vonkajších ruchov a má len ten svoj vnútorný, tak to pokladám za veľmi dobrú vec. Čo je pre mňa najdôležitejšie, je pocit slobody. To, že môžete robiť to, čo chcete, určite si to sám a keď to pokazíte alebo ste neúspešní, môžete vyčítať len sám sebe.